Pred Veľkou nocou sme viacerí avizovali dôležitosť situácie pri škandáloznej reštrukturalizácii firmy Váhostav a avizovali sme zvolanie mimoriadnej schôdze Národnej rady s touto agendou. Táto schôdza bola zvolaná, uskutoční sa zajtra. Zatiaľ je s vetou od predsedu parlamentu dotýkajúcou sa problémov a otázok pri tejto reštrukturalizácii. Tieto problémy a otázky sú už dávno známe. Slovensko potrebuje viac odpovedí a riešení a hlavne tí, ktorí sú najviac zasiahnutí škandalóznou nielen reštrukturalizáciou, ale politikou vlády jednej strany. Strany, ktorá si dala titul, pyšný titul, vláda istôt, vláda Smeru, vláda Roberta Fica. Som vďačný kolegom z opozičných strán, že sme sa dnes mohli zísť a konzultovať svoje postoje a zároveň zhodu na tom, že situácia je neúnosná, kritická a nepriateľná a zároveň definovať spoločný postup tak, aby sme zajtra na schôdzi mohli obhajovať to, čo je oprávnené a spravodlivé. My sme presvedčení, že nielen situácia je neúnosná, ale je treba pomenovať viaceré súvislosti. Vládna a vládnúca strana Smer 3 roky asistovala pri podvodnom správaní sa nielen tejto, ale zrejme aj viacerých firiem, takže na to doplácali živnostníci a malí podnikatelia. Fakt, že Váhostav neplatil faktúry, je známy. A je známy nielen z výstavby diaľnic, ale aj z Bratislavského hradu, z výstavby infraštruktúry na úrovni obcí a miest, kanalizácií, vodovodov, budov. Robert Fico a jeho strana má v rukách všetku exekutívnu, ale dokonca aj kontrolnú moc. Nominovala rozhodujúce osoby pre kontrolu verejného obstarávania, hospodárenia s verejnými financiami, ale aj v oblasti výkonu kontroly zákonnosti, polícii na prokuratúre. My sme presvedčení, že to samo o sebe hovorí o strane Smer. Robert Fico je už 8. rok premiér. 3 roky čiste so svojou stranou asistuje pri tom, čo sa deje nielen vo firme Váhostav akciová spoločnosť. Ak by bola vôľa naozaj zasiahnuť do nepriateľného správania sa tohto giganta, tak už od roku 2012 situácia mohla byť iná. A k dnešnému stavu vôbec nemuselo dôjsť. Ja len chcem spomenúť hlasovanie zo septembra 2012, ktoré vyzerá ako Červené more za poslancov Smeru pri novelizácii zákona o verejnom obstarávaní, ktoré malo ochrániť malých subdodávateľov v tomto procese. Podobne sa Smer zachoval pred vyše rokom, keď kolegovia z Most Hídu navrhovali upraviť zákon o reštrukturalizácii. Ja to spomínam len preto, lebo dnešnému stavu nemuselo dôjsť. Smer nechal veci plynúť. Nechal mocných konať tak, aby mali istoty. Aby mali to, na čom sa zrejme uzobrali. Pretože inak by už boli veci na poriadku. Ja chcem povedať, že aj dnes stačí sa len pozrieť na to, kto robí dozor alebo správu reštrukturalizácie. Že je to späté s advokátskou kanceláriou, ktorá má veľké, výrazné a lukratívne zákazky vo vládnych rezortoch. Je to škandalózna reštrukturalizácia. Tak, ako je nastavená, znamená zbohatnutie majiteľov Váhostavu. Znamená celkový plus pre tých, ktorí sú zodpovední. A preto je nespravodlivá. Zhodli sme sa na záver aj na istých postojoch, ktoré súvisia s tým, že Slovensko potrebuje transparentné, spravodlivé, motivujúce podnikateľské prostredie. Počnúc vzájomnou podporou niektorých návrhov, cez hlavne legislatívne opatrenia do budúcnosti, ale aj spravodlivé riešenie tohto prípadu. Nie na úkor občanov, všetkých ľudí, ale na úkor tých, ktorí majú dominantnú a hlavnú zodpovednosť, a to sú akcionári a majitelia firmy, okrem manažmentu. Dovolte mi na záver zareagovať na veľmi personifikovanú a osobnú výzvu Roberta Fica,
keďže ju adresoval mne ako predstaviteľovi opozície a predsedovi kresťansko-demokratického hnutia. Páni Fico i Široký ma môžu vyzývať na odstúpenie i dať odvolať z funkcie. Ale ústami nezavrú. Nezavrú ich pre svedectvo o pravde. A nie len v tomto príbehu, ale aj v iných súvislostiach. Ak by mal niekto odísť z tohto politicko-ekonomického ihriska, tak sú to páni Fico a Široký. Ďakujem pekne. Robert Fico je doslova génius vo vytváraní takej virtuálnej reality, ale keď sa pozrieme na fakty, tak zistíme, že Robert Fico a jeho banda 83 kolesíkov, bohužiaľ, lebo správajú sa naozaj ako jeden muž, 3 roky systematicky zamietali návrhy opozície, keď opozícia predložila v podstate niekoľko desiatok návrhov, ktorými sme chceli chrániť malých drobných živnostníkov pri týchto podvodoch, ktorý v podstate v tomto prípade až do tohoto štádia dospel. Robert Fico a jeho banda systematicky návrhy opozičných strán a hnutí odmietali a ani jeden jediný tento návrh neboli schopní podporiť. Ak Robert Fico ľuďom na billboardoch slúbil istoty, v prvom rade to znamená, že ako premiér Slovenskej republiky je jeho psou povinnosťou chrániť záujmy slabších. Tým, ako hlasovali, ani raz nechránili záujmy slabších a Robert Fico osobne tým pádom preberá plnú zodpovednosť za to, čo sa stalo pri Váhostave. Inak povedané, Robert Fico nemusí hľadať páchateľa niekde inde, nemusí ukazovať prstom raz na Radičovu, druhýkrát na Figela a na nich zvalovať vinu. Páchateľa Robert Fico vidí každé ráno v svojej vlastnej kúpeľni v zrkadle. Robert Fico spáchal tento podvod s pánom Širokým, lebo ak raz premiér Slovenskej republiky kryje takýto podvod systematicky 3 roky a odmieta čokoľvek urobiť preto, aby mu zabránil, aby bol dokonaný, tak sa rovnako stáva páchateľom. Tým pádom jediný páchateľ a najzodpovednejší je Robert Fico so svojím pobočníkom Širokým. Dámy a páni, Robert Fico sa tvári, že rozviazal ruky orgánom činným v trestnom konaní. Myslím, že v týchto chvíľach sa má stretnúť so špeciálnym prokurátorom pánom Kováčikom. Ak si pamätáte príbeh jedného mladého muža zo Spiša, ktorý ako vtip dal na Facebook pred prezidentskými voľbami, že predáva prezidentský hlas. Samozrejme, Kiskovi stačí obed za Kisku a za Fica chce 50 eur. Nabehla Národná kriminálna agentúra, urobili prehliadku, zaistili počítače, padli obvinenia, bola podaná obžaloba. Teraz sa deje čo? Bol zaistený majetok podozrivých, manažmentu a vlastníkov Váhostavu? Boli vôbec obvinení? Boli urobené nejaké invazívne úkony? Boli zaistené počítače? Boli obvinenia? Nebolo nič. Nebolo nič. Len sa predstiera, že polícia a prokuratúra môže konať. A kto to predstiera? Predstiera to premiér napríklad tým, že sa dnes stretáva so špeciálnym prokurátorom Kováčikom. Kto je pán Kováčik? Premiér Fico je podozrivý v oblasti trestnoprávnej z dvoch vecí. Z nelegálneho financovania Smeru a v kauze Gorila, z toho, že chodil do konšpiračného bytu Penty. V obidvoch týchto prípadoch konal a koná, alebo skôr nekonal a nekoná, pán Kováčik. V prvom prípade nelegálneho financovania Smeru zrušil uznesenie o začatí trestného stíhania. Pred niekoľkými rokmi podpísaný pán Kováčik. Pred pár dňami sme sa dozvedeli, že pán Kováčik zamietol, aby v kauze Gorila bol vypočutý kľúčový svedok, bývalý agent SIS, ktorý zodpovedal za priebeh akcie a vypočutý, aby bol aj riaditeľ SIS. Čiže pán Kováčik má v posledných rokoch históriu, že všetky korupčné kauzy zametá pod koberec. O čom sa išiel pán Fico s pánom Kováčikom poradiť a stretnúť? O tom, ako zametú túto kauzu pod koberec? Alebo o tom, že
formálne na oko obvinia nejaký malý manažment, aby sa nepovedalo a ľudia mali proste chvíľku zalepené ústa, ale aby Široký získal trestnoprávnu imunitu? O čom boli rokovať, keď pán Kováčik v každom jednom prípade, kde bol podozrivý pán Fico, zametal kauzy pod koberec? A obávam sa, že dnešné stretnutie, ktoré malo nabudiť atmosféru, že sa niečo ide diať, je presne o tomto. Dámy a páni, dobrý deň. Súčasné aktivity Roberta Fica by boli až komické, keby situácia nebola taká vážna. Človek, ktorý je 7 rokov vo vláde, ktorý sa posledné 3 roky nečine prizerá tomu, ako jeho osobný priateľ a firma nalepená na stranu Smer a nalepená na štátne peniaze, ide ožobračiť drobných živnostníkov a ich rodiny. Tento človek dnes bombasticky hlási, že chce túto situáciu riešiť. Na jednej strane sa nečudujem, pretože človek, ktorý nikdy nič v živote poriadného nerobil a vždy bol len prilepený na verejné funkcie a na štátny cecok, nemôže vedieť, čo je to vytvárať hodnoty. Ale tí živnostníci, ktorí prídu o peniaze, ktoré im nebudú vyplatené, a ich rodiny, tie malé firmy, drobné SROčky, takisto tí živnostníci, ktorí budú musieť likvidovať svoje podnikania, ktorí už dnes pomaly nemajú z čoho žiť, tí vedia, čo je to pracovať a nedostať zaplatené. Strana Sloboda a Solidarita sa nedá vtiahnuť do nejakých politických hier, ktoré tu rozohráva Robert Fico tak, aby ochránil svojho osobného priateľa, ktorý za pomoci svojej firmy a za aktívneho príspenia vládnej strany Smer sa tu príčinil o to, že budú drobní živnostníci okradnutí. My podporíme všetky dobré návrhy. Aj tie návrhy, ktoré predpokladáme, budú z dielne našich poslancov a budú možno predložené v rovnakom znení alebo v mierne pozmenenom znení. Na druhej strane budeme neustále upozorňovať aj na tejto schôdzi, že za tento stav, kedy živnostníci zo Spiša, z Oravy a z celého Slovenska nedostanú peniaze a ich rodiny nebudú mať z čoho žiť, je zodpovedný Robert Fico a je za ňo zodpovedná vládna strana Smer. Ďakujem pekne. Za SDK u Demokratickú stranu môžem jednoznačne povedať, že za kauzu Váhostav je zodpovedný Robert Fico a jeho vláda. Je to zákonitý dôsledok a následok spôsobu vládnutia, ktorý táto politická strana priniesla do slovenskej politiky. Systému vládnutia, ktorý je postavený na korupcii, klientelizme, prepojení so sponzormi, na systéme, kde sponzori vycuciavajú štátny rozpočet, verejné financie a dnes už aj drobných, obyčajných, bežných živnostníkov a zamestnancov. Keby nie vlády Roberta Fica, keby nie vlády Smeru, táto kauza by tu nebola, pretože bez politického prepojenia, bez politického krytia, ktoré vláda Roberta Fica poskytovala pánu Širokému, bez politického krytia, ktorý mu otvárala cestu k ďalším aj ďalším firmám, prepojeniam, vstupom do jednotlivých biznisov, prepojených s politickou mocou, by k tomuto nedošlo. Toto by si nikto nikdy nedovolil. Pri žiadnej inej vláde takéto kauzy takéhoto typu neboli, len dnes pri vláde Roberta Fica. A táto nitka sa ťaha ešte k jeho prvému vládnutiu, kde sa stávalo za premrštené a predražené ceny, kde tieto finančné väzby oligarchov, sponzorov a schránkových firiem sú vytvárané a na nich funguje spôsob vládnutia, ktorým Robert Fico vládne tejto krajine. Dnes je cieľom celého snaženia Roberta Fica vytvoriť dymovú clonu, dokonať tento kšeft, ktorý je tu rozbehnutý, dokonať podvod, vyviesť peniaze do schránkových firiem a zalepiť oči poškodeným živnostníkom jednak politickými útokmi a politickou kamuflážou a nejakými zmenami zákonov, bez toho, aby na to negatívne doplatili jeho partneri v týchto politicko-biznisových prepojeniach. Žiadny návrh tejto vlády, to znamená vlády Roberta Fica, ktorá nám už vládne bezmala 10 rokov, nezmie zodpovednosť z tejto vlády za kauzu Váhostav. Táto kauza by sa nedostala do tejto polohy, keby Robert Fico a vláda nedržala ochrannú ruku nad
pánom Širokým. Aj dnešné vyhlásenie pána premiéra len skúsili odpútať pozornosť od toho, o čom má byť zajtrajšia schôdza, a to je osud tých jednotlivých veriteľov, ktorým Váhostav dlhuje. My samozrejme budeme požadovať to zajtra za stranu Most Híd, aby minimálne 50% pre týchto veriteľov bolo preplatených. A samozrejme aj to, že tí, ktorí sú zodpovední za tento stav, majiteľ a manažéri tohto podniku, aby zaručili vlastným majetkom to, že tí veriteľi a tie ich prostriedky a peniaze dostanú. To znamená, nech pán Široký pekne založí ten svoj hotel až dovtedy, kým tí veriteľia svoje peniaze nedostanú. Ďakujem. To, o čom sa šuškalo, to, o čom sa niekde potichu, niekde nahlas rozprávalo, sa aj preukázalo. Preukázalo sa, že politická strana Smer aj so svojimi ľuďmi kradne. To, že je z toho téma taká, aká je teraz, je preto, že na tú pažravosť dôjdu. Ak doteraz stačili štátny rozpočet, ak stačili eurofondy, tak už nestačilo a začali sa pozerať po vreckách občanov. A verím, že toto bude tým posledným kamienkom, ktorý to zastaví, lebo naozaj načreli do peňaženiek občanov. O tom to je celé. Ja odporúčam ľuďom zajtra si zapnúť zasadnutie Národnej rady, dozvedia sa, ako funguje štát. Dozvedia sa, aký je tu systém. Dozvedia sa, ako tvorivo pristupujú niektorí politici už nie k verejným zdrojom, ale k zdrojom našich občanov. Zajtrajšia schôdza, premiér Fico sa pokúsil nám vnútiť scenár na dnešnom briefingu o 10. Zajtrajšia schôdza nebude o človeku, ktorý povedal, že nekradnite. Zajtrajšia schôdza bude o tom, ako kradnú Smer a jeho ľudia. Odporúčam všetkým, aby si to zapli. Oravová teatri, pán Fígel, teda otázka veľmi konkrétna na vás, keďže hlavným argumentom na vaše odvolanie je to, že ste údajne, budem citovať, nútili podpisovať firmy lacnejšie o 60% ako expertíza. Vaša reakcia. Smiešné, krivé, nepravdivé. Ja som nikoho nenútil, ale rešpektoval som zákon, ako ten, ktorý to aj sľubuje, aj má v zodpovednosti ako minister za vládu Slovenskej republiky. Bolo to obdobie férových, transparentných súťaží a vysúťažené výsledky zodpovedali európskym pomerom. Ja sa skôr pýtam, kam mali ísť tie obrovské financie, napríklad, pretože pán premiér spomínal aj svoje slávne PPP projekty. Potvrdilo sa nie mnou, ten názor mám, ale nezávislými inštitúciami, že to boli protiústavné, podvodné a predražené projekty. Prečo majú naši ľudia platiť stovky miliónov navyše, viac než Rakúšania, viac než Nemci, za to isté alebo podobné? Komu mali ísť tie peniaze? Zrejme majú ešte nejaké pohľadávky, alebo sa ho pýtajú. A preto on stále mierí na to, že lacné diaľnice. Nepredražené, porovnateľné s Európou, a ja som presvedčený, že k situácii by nedošlo, keby nepadla vláda a neotvoril sa obdobie, kedy istoty získali istotní, niektorí vybraní, vyvolení. Ale bežní ľudia tie istoty nemajú. Žiaľ, ani tí, ktorí boli v kontraktoch následne s Váhostavom. Toľko. Ďakujem pekne. Zuzelka, televízia Markiza, dobrý deň. Mal by som tri otázky. Prvú na pána Figela. Naozaj tie obvinenia zo strany premiéra boli dnes dosť vážne. Neuvažujete možno aj dať nejakými trestnoprávnymi krokmi? Na záver som povedal to, za čím si stojím. Nie je to prvýkrát, keď ma Robert Fico a nie že obvinuje, ale ohovára alebo osočuje. Žiaľ. Pretože to je o ňom, aký človek, taká reč. A každý zo seba dáva iba to, čo v sebe má. Nedáte, čo nemáte. Môžete zahrať divadlo. Raz, dvakrát. Ale divadlo. Je mi to skôr ľúto, že takto osočuje jedného z kolegov v parlamente alebo aj iných mnohých mojich kolegov. Robert Fico a Juraj Široký ma môžu vyzývať, môžu ma dať
odvolať, ak sa dnes tak dohodnú, lebo ešte o tom budú rokovať, ale ústa mi nezavrú. Som presvedčený, že naša zodpovednosť je aj osobná, aj spoločná. Stáť pri pravde znamená stáť pri spravodlivosti. A to chcem a budem, bez ohľadu na názory Roberta Fica. Druhá je taká všeobecná otázka. Vedenie Váhostavu dnes naznačilo, že ak by malo vyplatiť viac ako tých 15% pre živnostníkov, že by to bol naozaj veľký problém, pretože tie peniaze by najskôr museli zarobiť a že by tam teda hrozilo, že firma sa dostane do bankrotu, do krachu a následne teda by prišli o prácu aj tí súčasní zamestnanci. Ako to možno vidíte? My to teraz trošku preskúmavame, ale zdá sa, že management Váhostavu tu nehovorí pravdu. V týchto konkrétnych minútach to skúmame. Zdá sa, že podľa účtovnej závierky z minulého roku mal Váhostav aktíva prevyšujúce jeho pasíva. Mal aktíva 140 miliónov a pasíva 120 miliónov. Veriteľom ponúka 40 miliónov. Kde je tých 100 miliónov, ktoré si chce nechať asi s požehnaním pána Fica, pán Široký? Čiže skúmame to práve v týchto chvíľach a je možné, že ešte niečo nové zistíme v priebehu dnešného dňa. Ja len krátučko doplním, myslím, že to teraz je. Ja som to už o tej informácii vedel, neviem, či jeden alebo dva autobusy zamestnancov Váhostavu dneska prišli do Národnej rady. Budeme svedkami ešte viacerých činností povestnou stránkou, teraz dva autobusy. My sa nakoniec môžeme dožiť aj scenáru, že za to, že by Váhostav šiel do konkurzu, môže iniciatívna opozícia. Viete, otázka stojí, že aká je mentálna vybavenosť auditoria, že na čo sú ochotní pristúpiť. V tejto chvíli už iba na to apelujem. Posledná vec. Chcem upozoriť na jednu dôležitú okolnosť. Veľké množstvo peňazí, veľké množstvo financií nasmerovaných do podozrivých schránkových firiem. A preto súčasťou uznesenia, ktoré zajtra budeme navrhovať, je to, aby vláda prostredníctvom svojich inštitúcií, ktoré sú takisto súčasťou tohto procesu, pretože dlhy sú aj voči štátu, požiadala súd o vydanie predbežného opatrenia, ktorým zablokuje tieto peniaze, aby sme zabránili ich vyvezeniu za hranice. Až raz budú vyvezené, už sa nikdy nevrátia. To je veľmi dôležitá okolnosť a tu sa myslím, že hrá o čas. Hrá sa o čas, aby sa stihlo dokonať toto dielo, aby peniaze boli preč. A potom sa bude hľadať riešenie, ako pomôcť v úvodzovkách tým, ktorým zostali len oči preplač. Nechcem naťahovať čas, ale Váhostav má samostatne alebo v konzorciách momentálne podpísané zmluvy so štátom za 1,5 miliardy. Za 1,5 miliardy majú podpísané zmluvy so štátom. Myslím si, že v takejto situácii poslať firmu do konkurzu by znamenalo pre pána Širokého a spol prísť o budúce zisky. Posledná vec, ako opozícia, ste mali viacero týchto návrhov zákonov, ako pomôcť živnostníkom. Ako to bude na tej mimoriadnej schôdzi? Dohodnite sa na nejakých spoločných krokoch, postupe? Ako to vlastne, ako budete pokračovať? Samozrejme, demokraticky a 3 roky sme v menšine. Mnohé z tých návrhov boli korektné a odmietané vládnou mocou. Môžete si povedať prečo, ale k situácii by nebolo došlo. Zákon o verejnom obstarávaní mal byť a mohol byť zmenený pri 4 príležitostiach tak, aby sa nediali tieto podvody alebo úmyselné neplatenie faktúr. Reštrukturalizáciu mohli už pred vyše rokom zmeniť. Schránkové firmy mali byť odstavené od štátnych vzťahov, teda v zmysle poisťovníctva, eurofondov, stimulov a verejného obstarávania najneskôr v prvom kvartáli. Už sa začal druhý. Neviem, čo robí vládna moc, ale naše návrhy odmieta a postupuje tak, aby sa záujmy istotných naplňali, aby diela, ale nie v prospech verejnosti, boli dokonávané alebo dokončované v rozpore s verejným záujmom. My budeme obhajovať to, čo sme tu na úvod naznačili, spravodlivú reštrukturalizáciu a samozrejme aj potrebné úpravy legislatívy, hlavne v tých troch oblastiach. Verejné obstarávanie, zákon o konkurze a reštrukturalizácii a takisto v oblasti transparentnosti, respektíve
proti schránkovým firmám. Toto sa stáva podľa mňa aj podľa mnohých kriteriálnym bodom pre budúcnosť slovenskej ekonomiky i politiky.